Prišla aj naša taká známa, veľmi dobrá priateľka z nadácie Linaj Bibianka Odrejková, Veronika Gabčová a Marian Grixa. Nám prišli, to sú takí významní ľudia, ktorým je ľahostajný život autistických detí. Ale čakáme ešte aj študentov, čakáme ešte našich kamarátov, spolupracovníkov, rodičov, babky prídu, detkovia. A toto je Sonička, zase druhá taká. To je ďalšia. Hlava s krkom. Práve teraz chystáme darčeky, ktoré budú symbolom novovznikajúcej chránenej dielne, toto v 8. svetadieli. A na budúci týždeň budeme tu mať taký deň otvorených dverí, 8. svetadiel, ktorý pripravuje spôsob Trnavo v spolupráci s nadáciou Linaje. A prídu sem vzácni hostia, dobrí ľudia a chceli by sme im takéto pekné stújky darovať. Pomáhal si aj ty, nie? Áno. Bavíte to? Áno. Tak, a môžeš utekať. Máme ten druhý fúrik niekde? O chvíľu, lebo to sa až nakoniec viezlo. Tak počkaj, počkáme druhý, pôjdeme spolu s 2 fúrikmi, dobre? Pôjdeme spolu.